piatok sa na Oravu podľa predpovedí prihnal dážď. Rysovalo sa, že botanický týždeň bude mať voľný deň a aspoň v trojici sme si ho vynahradili na návštevu Brestovskej jaskyne. Opäť sme cestovali cez Zuberec na poľanu Brestová, kde jaskyňu v minulom roku sprístupnili verejnosti. Nad Brestovskou jaskyňou sa nachádza Čajková jaskyňa, ale tá je neprístupná. A zneprístupnená. Prvý vstup do Brestovskej jaskyne pre maximálny počet 15 návštevníkov je o 9:00. Ja vám prajem dobré ránko, vítam vás na poľane Brestová, ktorá je takou vstupnou bránou vlastne do západných Tatier. A na tejto poľane sa nachádza aj naša Brestovská jaskyňa. Už keď sme prechádzali, mohli ste vidieť rôzne také diery, závrty tu v tom masíve. Je to znak toho, že sa nachádzame vlastne v krasovom území. Tu na mapke môžete vidieť celý profil našej jaskyne. Dĺžka je 1890 metrov, my toľko neprejdeme, nemáme ani čas a ani vybavenie na to, aby sme sa pohybovali v niektorých tých častiach jaskyne. Budeme vchádzať konkrétne v tomto bode, pôjdeme touto chodbou ponad riečisko, priepasť až sem a po tej istej trase sa vlastne vrátime naspäť. Prejdeme 434 metrov, nejakých 500 schodov. Pohybujeme sa po takých nie betónových chodníkoch. Táto jaskyňa je ukázaná trošku takým surovým spôsobom, ako ju vidia aj tí jaskyniari. Takže nie sú tam vybetonované chodníky, nie je tam umelé osvetlenie, je to skôr taká surová jaskyňa. Takže byť naozaj veľmi opatrný, aby sa nikomu nič nestalo. Môžeme ísť pred jaskyňou, dostanete príľuby a svetla a ďalšie inštrukcie, ako sa pohybovať, čo môžeme, čo nemôžeme v jaskyni. Nech sa páči. To rozbitú hlavu, takže sa držíme zábratia. Áno? Pohybujeme sa veľmi opatrne. Takže ja vás vítam už priamo v útrobách Brestovskej jaskyne. Chceme sa po týchto štrkových cestičkách nikde nevybočovať, aby sme náhodou nevyliezli tam, kde nemáme, aby som vás potom nevyťahoval z nejakej plazivky, z diery, celý špinavý, mokrý. Nepíšeme žiadne odkazy pre ďalšie generácie, aj keď máme tu všelijaké nápisy, treba z Ferrari, ale aj to je zle napísané. Nevypíname si svetlá na hlavách, nedávame si dolu príľby z hlavy. Človek, ktorý tvoril a tvorí túto jaskyňu. Brestovská jaskyňa je vytvorená aktívnym podzemným tokom okolitých ponorných potokov. Voda nás bude sprevádzať po väčšinu jaskyne. Je tu teplo asi len 5 stupňov. Reťazková sieň. Dostali sme sa do tzv. Zubereckej chodby, reťazkovej siene, s takými kalcitovými žilkami, to je butenštajnský vápeň. Ešte sa jaskyňa skladá aj zo zlepenca, sú to také menšie kusy dolný vápeň. Tento chodby bol datovaný približne na 100 000 rokov. V úvodnej časti je jaskyňa bez výzdoby a skutočne vyzerá surovo. Zuberecká chodba bola bez namočenia neprechodná. Návštevníkom udržať suchú nohu pomáha oceľová lávka.
smáča iba zhora. Tu si môžete všimnúť vlastne na tej stene do aké výšky sa dostáva voda, vidíte, ako je umyslý ten sediment, až takto je. Niekedy tu býva vody oveľa viac. Proti prúdu potoka, len nám to nie je umožnené. V závere chodby je sifón. Keď sa pozrieme na stropy, Tu konečne začína Sintrová výzdoba. nad našimi hlavami. No a tu nás sa trošku viac dohneme. Sifón obchádzame vyššie položenou suchou chodbou. Chodník tu museli trochu zahlbiť. Ja tu platím viac denne plyn za mesiac. Bivaková sieň. Nechávali si tu náradie, či už lana, alebo nejaké ten materiál na prieskum a výskum tejto jaskyne. No a potom pokračovali ďalej, či už touto chodbou, kde sa samozrejme ešte stále pracuje, alebo potom takou chodbou, takými schodníkmi, preto Bivaková sieň. Tu nad hlavami, nad mojou nie je tu voda. A niektoré tie papriky vidíte, že sú poškodené, ale najskôr vysvetlím, ako vznikajú. Voda, ktorá je na povrchu z dažďa, nejaká dažďová rozsýpečka, slamky. A dokonca, keby sme ho odložili, názov je odvodený od toho ich tvaru, pretože sú vo vnútri. Sintrová výzdoba jaskyne je veľmi skromná. No a jeden z takých tých hlavných faktorov je ten, že táto jaskyňa je pomerne mladá. Je to taká mladica medzi jaskyňami, práve odhadovaný približne na 200 000 rokov. Keď si pôjdeme tu na tej ľavej strane, si môžete všimnúť také, ktoré sa nazývajú. Z Bivakovej siene sa jaskinné priestory rozbiehajú všetkými smermi. Aby sme nespadli, budeme prechádzať cez také užšie priestory. Prehliadka pokračuje hore do kopečného chodby. Priepasť pod ňou odhaľuje, že voda si už našla koryto o poschodie nižšie. Táto chodba je suchá. Aj túto chodbu však vytvorila voda, o čom svedčí stropné koryto. No a potom vám môžem požičať aj svoje svetelka, niektorí chcete si. Ako vidíte, dostali sme sa na koniec našej prehliadky. Kopečného chodba končí opäť pri podzemnej riečke. Takže sa tam neníde nadýchnuť, nie sú tam žiadne také vzduchové bubliny alebo priestory, kde by si mohli oddychnúť speleopotápači a pokračovať ďalej. Takéto jaskyne môžu skúmať len speleopotápači a je to veľmi nebezpečná profesia. Niekedy sa stáva, že stratia kontakt s touto vodiacou šnúrou, no vtedy to môže skončiť tragicky. Je to najnebezpečnejšia činnosť, ktorá sa vykonáva po ukradnuté z Tesly Oravy. No, neviem. Môže byť jeden z nich. V sieni potápačov je živá Sintrová výzdoba relatívne väčších rozmerov. Tu nám prezimováva aj podkovár veľký prevedka a jedným zo živočíchov, ktorý žije aj v tom sedimente, je zase prespávajú v jaskyni zavesené na strope, pretože do jaskyne sa môže rôzne larvy, mušiek, odenín, komárov, pakomárov, takže... Jaskyňa pokračuje zaplavenými časťami a to je signál na návrat. 240 schodmi nazad. No ale keďže ste taká malá skupinka, tak ten aragonit si môžete všimnúť aj tu. Vidíte, tá forma je trochu iná, nie je to také natekanie z hora. Tou zemskou príťaživosťou sa nevytvára ten kvaplik, ale vytvára sa takým spôsobom, že vlastne zo vzduchu... Je tu aj nenápadná, už zvetraná aragonitová výzdoba. Takým ukladaním do takej trošku inej mriežky vytvárajú také...
Návšteva jaskyne bez elektrického osvetlenia a s turisticky upravenými chodníkmi je menej vizuálne efektná ako napríklad hromadne navštevované Demenovské jaskyne, ale sprostredkuje bezprostrednejší zážitok putovania podzemím. Bolo to pekné a nedbali by sme pobudnúť tu dlhšie. Vody podzemného toku vyvierajú na povrch neďaleko jaskyne Brestovskou vyvieračkou. Tu je preskúmaných len 60 metrov jaskinných priestorov. Prší už len zo skál.